Dobrý deň, vítam vás všetkých na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko. Napriek tomu, že je sobota, krásne počasie, tak sme sa rozhodli zvolať túto tlačovú konferenciu, lebo udalosti a doba si to žiada. Predovšetkým sa chceme vyjadriť k téme odchodu Samsungu zo Slovenska a najmä politickej zodpovednosti vlády a menovite Roberta Fica. Ale ešte predtým, vzhľadom na udalosti na Blízkom východe, veľmi krátko, stručne sa vyjadrím k americkému izraelskému zásahu proti Iránu a potom ma doplní na záver tlačovky môj kolega a náš tieňový minister obrany Tomáš Valášek. K tomu naozaj iba jednou vetou. Ide o zjavné porušenie medzinárodného práva. Takýto útok bez mandátu OSN ďalej zvyšuje riziko eskalácie regionálneho napätia. Akokoľvek je iránsky režim opovrženia hodný, jeden z najhorších vôbec na svete, tak je to stále porušením medzinárodného práva. A my v progresívnom Slovensku sme toho názoru, že všetky štáty, malé, veľké, sa musia riadiť princípmi medzinárodného práva a medzinárodného poriadku. To je životne dôležité aj pre Slovensko. Potom ma doplní môj kolega na záver tlačovej konferencie. Ale teraz k hlavnej téme, dámy a páni. Včera sme sa dozvedeli, že zo Slovenska odchádza Samsung, ktorý vyrábal pri Galante LED a LCD obrazovky, televízory. Stovky, tisíce pracovných miest stratených. Nie len kmeňových zamestnancov, ale aj na to naviazaných dodávateľských reťazcov. Je to jedna z najhorších správ pre slovenský priemysel a slovenskú ekonomiku za posledné roky. Samsung, ako dobre vieme, tu pôsobil štvrťstoročia. A bol to dobrý a stabilný zamestnávateľ. A ja sa vám musím priznať, že ja som bol v šoku. V šoku, keď som včera počul slova Roberta Fica, ktorý komentoval toto rozhodnutie. On tvrdí, že to je preto, lebo ľudia na svete prestali kupovať televízory. A takto iba lakonicky okomentoval, že bude čakať, pasívne bude čakať, čo im firma Samsung oznámi. A firma Samsung v zápätí povedala, že tento závod, táto fabrika sa zavrie. Ja nerozumiem, ako je možné, že predseda vlády Slovenskej republiky, navyše nominálne sociálny demokrat, má takýto chladný postoj a taký odťažitý postoj k tomu, že stovky ľudí, tisíce ľudí prichádzajú o pracovné miesto. A zrazu sú uvrhnutí do neistoty. To je prvý bod. To je tak necitlivé, tak kruté voči všetkým, ktorí tým budú zasiahnutí, že premiér len tak mykne plecom, že však veď uvidíme. A Samsung nám niečo povie. Takto sa nemôže správať predseda vlády Slovenskej republiky. No a to ma dostáva k 3 bodom, ktoré tu chcem spomenúť. Aj výzvam pre predsedu vlády a týkajú sa práve jeho politickej zodpovednosti, ktorej sa nezbaví. To nemôže odbyť tým, že nás na svete klesá dopyt po obrazovkách. Za prvé, a to je asi to najdôležitejšie, čo sa chcem priamo predsedu vlády spýtať. Rokoval s predstaviteľmi Samsungu v týždňoch a mesiacoch, ktoré predchádzali tomuto rozhodnutiu? Mal s nimi stretnutie? Lebo asi všetci rozumiete, že takéto rozhodnutie sa nerodí zo dňa na deň. To nie je tak, že vedenie juhokorejského globálneho koncernu si zo štvrtka na piatok povedalo, že zavrie fabriku na Slovensku. To potvrdí aj župan Trnavského kraja Jozef Viskupič, náš člen, ktorý tiež mal tie informácie s predstihom, o tom sa šuškalo, o tom sa vedelo, že takéto niečo hrozí. Niekoľko týždňov, možno aj mesiacov. A ja sa pýtam, čo robil predseda vlády v tej dobe. My vieme, čo robil navonok, lebo to vidíme. Chodí so svojím potulným cirkusom po stredných školách, útočí na generálneho prokurátora, útočí na ukrajinského prezidenta, šikanuje mimovládne organizácie, ale ja sa pýtam, či sa stará o pracovné miesta na Slovensku. Stará sa o Pentu, OK, to je jeho vec, ale tuto sa bavíme o tisíckach pracovných miest. Jeho psou povinnosťou, ak vedel, že takéto niečo sa chystá, má rokovať dňom, nocou s predstaviteľmi Samsungu. A ja sa pýtam, či to robil. Či sa vôbec s nimi niekto stretol. Keď bolo jasne naznačované, že tá situácia nie je dobrá kvôli vysokým odvodom, kvôli vysokým cenám energií,
Toto sa nezrodilo zo dňa na deň a nech predseda vlády odpovie na tú otázku, lebo to je jeho zodpovednosť. A jeho voliči a aj vy, novinári, by ste sa ho to mali pýtať, čo robil v januári, vo februári, keď už sa neoficiálne vedelo, že takéto niečo hrozí. Druhá dôležitá otázka a výzva na predsedu vlády, ale aj celú vládu, čo budú robiť teraz. Premiér Fico pôsobil veľmi odovzdane na tej tlačovej konferencii, veľmi odovzdane, pasívne, ale vláda musí konať. Môže prísť reťazová reakcia, kde firmy, ktoré sú naviazané na Samsung, začnú padať a prepúšťať. Má vláda nejaký plán, tak nech ho predstaví, ale teraz okamžite. Toto je núdzová situácia pre slovenský priemysel a ekonomiku, lebo to nie je izolovaná vec. Vieme, že zahraniční investori obchádzajú Slovensko. Vieme, že sa hromadne prepúšťa. 17 000 pracovných miest tento rok podľa Národnej banky. Tak kde je nejaký akčný plán vlády? My chceme zvolať výbory v Národnej rade, aj sociálny, aj hospodársky, aj výbor pre regionálny rozvoj a chceme odpovede od vlády, ktorej zodpovednosť to je, aby stabilizovala tú situáciu. Lebo veľmi ľahko sa môže stať, že teraz budú prichádzať ďalšie a ďalšie takéto správy. Takže aké má vláda riešenie pre tú vzniknutú situáciu v Galente? No a tretia vec, tretia otázka, tretia výzva sa týka najbližších mesiacov a strednodobého vývoja. Každý vidí, že naša ekonomika klesá ku dnu. A takýchto správ, ako som povedal, bude pribúdať. Tak kde sú tie prorastové opatrenia, pán predseda vlády? Kde je tá pomoc podnikateľom, investorom? Budete zase hovoriť, že ministerka hospodárstva a minister financií majú čo, do mája prísť s nejakými prorastovými opatreniami? To musí byť teraz, to musí byť okamžite, to musí zahrňovať zrušenie transakčnej dane, zníženie daňovo-odvodového zaťaženia práce, reálne šetrenie. Lebo keď zase teraz budeme niekoľko mesiacov riešiť nepodstatné veci, ako to predseda vlády robí, tak sa môžeme na jar zobudiť do veľmi, veľmi zlej situácie, kde slovenská ekonomika môže smerovať do recesie, kde budú ďalšie a ďalšie firmy odchádzať a prepúšťať a potom už bude neskoro. Takže na ďalšej vláde má okamžite predseda vlády, aj ministerka hospodárstva, aj minister financií predstaviť plán, ako naštartovať slovenskú ekonomiku. A ako prvý krok im doporučujem, nech si prečítajú náš dokument Tresk, kde sú veci, ktoré môžu okamžite uplatniť. Ďakujem veľmi pekne a dávam slovo županovi Trnavského kraja, ktorého sa to priamo týka, pretože ide o územie Trnavského kraja, Jozefa Fiskupiča. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, informácia, ktorú vieme a v regióne sa o nej hovorilo dlhšie, sa bohužiaľ potvrdila. Relatívne nedávno som od vás, novinárov a kolegov, dostával otázky na zmysel, ako vnímam výjazdové zasadnutia vlády. Prosím vás, dámy a páni, dnes denne vidieť, že potulný cirkus, ktorý obieha Slovensko, nemá z pohľadu regionálneho rozvoja takmer žiadny význam. Pretože ani 24 hodín od práve výjazdového zasadnutia vlády v Trnavskom kraji sme sa dozvedeli asi najhoršiu správu, ktorú regionálne môžem povedať, že najhoršiu správu za poslednú dekádu. Samsung je v regióne Trnavského kraja, či vo Voderadoch alebo v Galante od 2002 roku. Preinvestoval 670 miliónov eur. Na priamo pomoci za rôznych vlád bolo preinvestovaných 130 miliónov eur a asi ste všetci boli svedkami toho, že k tomu, čo a akým spôsobom bude Samsung pôsobiť. A nielen fabrika a koncern, ale on je naviazaný na mnohé deje. Spomínaný bol supply chain alebo celý reťazec dodávateľov, zároveň veda, výskum, najmä teda v elektrotechnickej oblasti, naviazané aj na duálne vzdelávanie, naviazané ďalšie činnosti na množstvo firiem, ktoré z veľkého percenta pôsobili na dodávky nielen v elektrotechnickej časti, ale aj v ďalších sektoroch. Myslím si, že tomuto sme sa mali a ak niečomu vôbec venovať aj v Smoleniciach na výjazdovom zasadnutí vlády a musím konštatovať, že tam o tom nepadlo ani slovo. A druhá vec pre mňa podstatná, pre mňa je
pán predseda to nazval odovzdanosť. Ja očakávam aj v tejto oblasti od vlády, nielen teraz, ale aj do budúcna, proaktívny prístup. Sú tu programy Európskej únie ako spravodlivá transformácia, sú tu programy, ktoré majú a môžu predchádzať týmto sektorovým haváriám, lenže u nás neviem nájsť v tejto oblasti ani jedno písmeno. Jednoducho my sa musíme spojiť na meste Galanta, čiže na mestskej, krajskej aj národnej úrovni a prísť s riešeniami a odpovedať ľuďom, ktorí v horizonte 3 mesiacov v tisíckach prídu o prácu. Podľa mňa dnešná situácia je vysokým zlyhaním a naozaj ten najprekvapivejší moment pre mňa, si aj pre vás, bolo to tu spomínané, bol sajt Otázka opäť z novinárskeho sveta pri oznamovaní nejakých vzdušných zámkoch, kde si v strede Slovenska, kde nejaké memorandum, ktoré bolo rátané do 2027 roku, tak padla otázka na Samsung a asi všetci sme videli až taký kúsok prekvapenia, že áno, budeme čakať, čo nám oznámi koncern. Mám ešte jednu vec. Myslím si, že tá dlhodobá komunikácia od septembra minulého roka priamo aj od koncernu išla 3 smermi. Prvé, dlhodobé upozorňovanie vlády na to, že vysoké ceny energie a vysoké prirážky k platom našich ľudí, čiže daňovo-odvodové zaťaženie, sú obrovským problémom pre našich zamestnávateľov. Vždy a všade sme to všetci počuli ako prvý bod. Vážená vláda Slovenskej republiky, zamerajte sa na tento moment, pretože vás to diskvalifikuje z mnohých súťaží a neprichádzajú noví investori. My dnes deň zaznamenávame zlom. Dlho sa o tom hovorí, že sektorovo slovenská ekonomika potrebuje zásadné impulzy, potrebuje jednoducho nejaký dobrý a presaditeľný plán. Druhá vec, samozrejme, hovorí sa o tom, že prichádza k koncernovému prehodnocovaniu fabrík, lenže to je zase odpoveď na to, že ak máme tu v regióne alebo na Slovensku spôsobené vysokou cenou energie a vysokým daňovým odvodovým zaťažením najneefektívnejšiu fabriku koncernovej siete, tak asi keď príde k prehodnocovaniu, tak táto fabrika bude presťahovaná, ako bolo oznámené, buď do Maďarska, alebo aj iných regiónov. A tretia vec, že prichádza k poklesu, predsa my by sme mohli, ak by sa vytváral ten vládny predpoklad, sa aj uchádzať nie teda len o obrazovky a televízory, ale aj o tie domáce mediálne centrá. To som počul na tej tlačovke, čiže tá fabrika pri dobrej infraštruktúrnej napojiteľnosti, práca, ktorá bola ľuďom poskytovaná, bola robená na vysokej úrovni, naviazané, čiže to rozhodnutie muselo byť veľmi ťažké aj z pohľadu koncernu. Preto my v rámci Trnavského kraja ponúkame, pretože príde asi a malo už dávno prísť z pohľadu vlády, aby prišlo k nejakým opatreniam, aby sa všetci a veľmi rýchlom čase sme sa stretli na úrovni kraja a pripravili nejaký program spravodlivej transformácie, či rekvalifikačné kurzy, kde sme možno pripravení s tým robiť a nemôžeme to jednoducho odhodiť ako keby od ruky a povieme, že deje sa tu nejaká investícia v baterkárni a tak sa to nejak vyrieši. Dámy a páni, táto správa je veľmi zlá a ja vynaložím všetku silu na to, aby sme ľuďom v Galante, v okrese Galanta aj v Trnavskom regióne dali rýchlu odpoveď, alebo vláda dala rýchlu odpoveď, aký je plán na nasledujúcich 100 dní po 30. máji a akým spôsobom chcú riešiť situáciu výrobných podnikov v najpriemyselnejšom kraji Slovenska. Totižto skúsme si, vážený pán premiér, a teraz nebudem politický. Toto je dôležité pre odpoveď pre všetkých ľudí, ktorí pracujú, povedať, aby toto nechytilo dominový efekt. Hovoríme o tom dlho a jednoducho, ak je tento moment tým zlomovým, je to veľmi studená sprcha
pre vás vo vláde veľmi studená sprcha na to, že sme tu míňali čas a dnes deň musíme konať rýchlo, efektívne a zodpovedne. Dúfam, že sa čím skôr dostaneme k rokovacím stolom na to, aby sme dali odpoveď ľuďom, ktorých sa to priamo týka, aj všetkým ľuďom, ktorí v iných koncernoch pracujú, lebo tomuto sa jednoducho musíme vyhnúť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No, ja asi budem pokračovať v tom, čo hovoril kolega Viskupič. Ja práve naopak mám veľkú obavu z toho, že práve táto situácia, ktorá sa včera udiala v Samsungu, bude mať domino efekt, pretože nie je pomaly dňa, kedy by ukončenie prevádzky alebo prepúšťanie neoznámila nejaká ďalšia firma alebo fabrika na Slovensku. Tentoraz je to firma Samsung, sídliaca v Galante, ktorá naozaj na Slovensku končí po 25 rokoch. O prácu príde nielen 800 kmeňových zamestnancov, kolegovia to už spomínali, naozaj ďalšie stovky miest u subdodávateľov, ale ja spomeniem napríklad aj desiatky až stovky miest, napríklad služieb, ktoré poskytovali práve, alebo ešte stále poskytujú týmto zamestnancom, či už ubytovania, alebo v reštauračných službách, ktoré v podstate tiež zaniknú. A minister práce Erik Tomáš, ku ktorému ja dnes hovorím, je to podpredseda strany Hlas, si robí PR tlačovky a nás obviňuje, že strašíme. Takéhoto ministra naozaj nepotrebujeme. Nepotrebujeme ministra, ktorý sa nedokáže pred ľudí úprimne postaviť a priznať, že situácia je zlá a že bude ešte horšie, pretože skutočná kríza v priemysle nás ešte len čaká. My nepotrebujeme ministra, ktorý ľuďom stále klame. A pritom je treba povedať, že aj ústredie práce, ktoré patrí pod rezort práce, už druhýkrát v tomto roku prišlo s dátami alebo zverejnilo dáta, že podiel ľudí bez práce stále rastie. Za január tohto roka dosiahol tento podiel 6,36%, čo je najviac za posledné 2 roky. Od decembra ohlásili hromadné alebo postupné prepúšťania, napríklad papierenská firma DS Smith Turpak v Turci, Foxconn v Nitre, Beko v Poprade, Les Slovakia v Trenčíne, teraz Samsung. A treba povedať, že vo veľkých problémoch je aj nábytkárska firma Dekodom, kde zamestnanci aktuálne sedia doma a čakajú na výplaty, pretože tie výplaty meškajú. To sa vám ešte stále zdá normálne a bežné, pán minister? Národná banka Slovenska už dokonca upravila svoju prognózu, čiže už nie 17 000 miest, ale 20 000 pracovných miest bude ohrozených v roku 2026, a to v dôsledku konsolidačných krokov vlády. Ja sa pýtam, koľko ešte čísel a koľko prepustených ľudí potrebuje táto vláda, aby už začala konečne niečo robiť. Ako už aj kolegovia spomínali, máme informácie, ja mám informácie priamo od zamestnancov Samsungu, že skutočne o tejto veci sa tam šuškalo už mesiace, ale tým, že sa nič nedialo, tak ľudia si mysleli, že teda k tomu ani nedojde. A to, že sa to reálne udeje a že firma na konci mája skončí, sa dozvedeli až včera z médií. Objednávky má firma do konca mája, ale tam je dôležité ešte povedať, že tým zamestnancom, ktorým z nejakého dôvodu končia zmluvy ešte skôr, tak už tie ďalšie zmluvy obnovené nebudú. To znamená, že desiatky, možno až stovky zamestnancov prídu o prácu ešte skôr ako na konci mája. A ja sa teda pýtam, kde bol premiér Fico a kde bol minister práce Erik Tomáš, keď to nechali zájsť až takto ďaleko. A teda tou odpoveďou je okrem toho, že teda ľudia nebudú pozerať televízory a že ich už nepotrebujú, tak k tým slovenským ľuďom odkázal premiér Fico, že sa budú môcť zamestnať v baterkárni. V tej baterkárni, ktorej výstavba ešte ani nezačala. Takže kam pôjdu? Ja sa pýtam, z čoho budú žiť oni a ich rodiny. Toto vládu absolútne nezaujíma, nepredstavila žiaden plán a situáciu stále iba zľahčuje. Takže keď to mám zhrnúť, malé aj veľké firmy na Slovensku kapú jedna po druhej a táto vláda k tomu výrazne prispela tým, že im zvýšila dane a odvody. Takže prosím vás, neháčte to na globálnu krízu. Ľudia na Slovensku potrebujú prácu, potrebujú nižšie dane a vyššie platy. Ale s Robertom Ficom na čele vlády sa to nikdy neudeje. Ďakujem pekne a dám slovo ešte kolegovi Valaškovi k situácii v Iráne. Vďaka, a ja uzavriem kruh pár slovami o Iráne, ktorým sme začali.
Sú okolnosti a situácie, za ktorých je použitie sily legitímne a legálne, ale treba konštatovať, že útok Izraela a Spojených štátov na Irán tieto podmienky jednoducho nenaplňa. Prebehol bez mandátu OSN a bez opory v medzinárodnom práve. Ako taký to nemôže skončiť inak, než tak, že to zvýši napätie už bez tak krehkom regióne na Blízkom východe a svojou nelegálnou povahou tiež zvýši potenciál pre nestabilitu globálne. Áno, neudial sa v nejakom váku, je tu nejaký kontext, ten treba tiež vypichnúť. Samotný režim v Iráne porušil mnoho provízií medzinárodného práva a humanitárneho práva. Bavíme sa tu o režime, ktorý nelegálne vyvíjal jadrové zbrane, ktorý podporoval a podporuje teroristické organizácie nielen po celom Blízkom východe, ale aj po svete. Podnikol útoky až v vzdialenej Argentíne. Bavíme sa tu o režime, ktorý zabil tisíce, možno 10 000 vlastných občanov. Ale sú tu nejaké metódy a nejaké medzinárodné právo, ktoré riadia, ako sa k takýmto vládam a k takýmto situáciám postaviť, a ten izraelsko-americký útok tieto podmienky jednoducho nesplňa. Pre progresívne Slovensko vždy bolo a vždy bude kľúčové trvať na ochrane a na posilňovaní medzinárodného poriadku založeného na pravidlách. Sme krásnou, ale nie veľkou krajinou, hlavne my, hlavne krajiny našej veľkosti a aj v takom citlivom regióne, ako je ten náš, potrebujú tú oporu v stabilnom a vymáhateľnom medzinárodnom práve, aby sa mohli rozvíjať a mohli prosperovať. A žiaľ musím konštatovať, že podmienky medzinárodného práva tento útok nenaplňujú. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne všetkým kolegom a teraz je priestor, ak máte otázky. Ak nie, tak vám ďakujem za účasť. Vidím, že otázka Katarína Borovská zo Slovenského rozhlasu na pána Viskupiča. Pán Viskupič, vy ste spomínali, že ste mali tie informácie o konci fabriky v Galante už dlhšie. Na výjazdovom rokovaní vlády vraj na tom teda nepadlo podľa vás ani slovo. Vy ste na tom rokovaní sa ale zúčastnili, tak prečo ste možno s tou témou neprišli vy sám? Prišiel, len viete, program sa orientuje, preto o tom hovorím, že ten zásadný rozmer, on má popísať ako keby nejakú situáciu v regióne. Primárne sa venoval 3 okresom a ja som sa snažil navodiť tú atmosféru, že ale my máme regionálne a či je nejaká správa o tom, že môže prísť až k tomuto scenáru, pretože tí subdodávateľia štandardne začínali pociťovať, že tie štandardné mechanizmy jednoducho nie sú naplňané. Objednávky, akým spôsobom, dokonca teda aj také, lebo to nesúvisí len celkom s dodávateľom, s dodávaním na priamo výrobu televízorov, lebo tak ako spomínala kolegyňa, to je naviazané širšie, čiže tie šumy sa hovorili a ja som sa snažil teda zistiť, lebo vieme, že tieto mohutní zamestnávateľia jednoducho majú taký ten mechanizmus možno ročný, možno dvojročný, že sa vyjednáva. Ja som sa tam dozvedel totiž to, že áno, smerujú potom do Galanty zo Smoleníc, ale teda na konci dňa je pre mňa aj prekvapením, že akým spôsobom sa k tomu pristupuje. Odborári ešte minulý týždeň vyjednávali štandardnú kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa, čiže ani ten prekvapený bolo aj OZ-kovo. A ja by som si vedel predstaviť, že s touto témou prídu, otvoria a bude v rámci analýzy sociálno-ekonomického potenciálu kraja, tak ako začínajú tie rokovania vlády, predložený materiál či z ministerstva hospodárstva, alebo priamo od predsedu vlády. Ja nie som ten, čo zostavuje program výjazdových rokovaní vlády. Ale teda prišli ste s tou témou, len bola váha na tých konkrétnych regiónoch. Samotný ten rozmer bolo, že venovali sa primárne témam, ktoré boli dávno predtým ako keby dohodnuté. Neviem, či sledujete, ako prebiehajú tieto. Ja si myslím, že ak máme naozaj robiť ten reálny regionálny rozvoj, tak my by sme mali mať možnosť rokovať s vládou. Česká republika to má z hľadiska regionálneho správania tak, že každý kvartál vlastne všetci hejtmani majú možnosť rokovať s vládou v zbore. To je systémový typ debaty, pretože prídu s témami dolu z regiónov, o ktorých rokuje vláda. Je jedno, kde sa rokuje, dôležité je o čom.
U nás sa dáva viacej fokus, že teda sa príde s celým vládnym perepúťou celovládnou a de facto sa to venuje skôr nejakým sumám na 1,2 alebo 2 milióny eur, ktoré sa venujú dedinám. Prosím vás, to nie je regionálny rozvoj. To je ad hoc prerozdeľovanie nejakých verejných zdrojov na často projekty. Viete, keď dostanete 3 000 eur na vybudovanie chodníka v obci, tak to asi nie je tá najdôležitejšia téma, ktorá je na tepe dňa. Podľa mňa v našom regióne ten deň, aj nasledujúce a ešte asi aj dlho bude, je téma, že sme vysokopriemyselný kraj s veľkým množstvom nadnárodných výrobcov a oni hovoria o tom prvom probléme vysoké ceny energií, vysoké odvodové zaťaženie práce, ako keby aj nekomunikácia opakovane. Tak poďme to riešiť. To má byť z hľadiska regionálneho rozvoja top téma. O tom sa treba rozprávať. Ešte raz to poviem, jedno kde, ale o čom. To znamená, toto mala byť top prioritná téma 2 dni predtým. Ja si myslím, a nechcem odšpekulovať o tej téme, ale že o tejto situácii, alebo aspoň sa nádejam, že o tejto situácie vláda musela vedieť ďaleko skôr a my sme mali na to dostať odpovede. My sme v regióne ruky, vykonávateľia, realizátori. Jednoducho my potrebujeme, aby naozaj tie plány prichádzali. Aké budú rekvalifikačné kurzy, akým spôsobom sa títo ľudia dozvedia, kde a v čom budú môcť pokračovať vo svojich kariérach, kde si budú hľadať prácu. A to máme vedieť ďaleko predtým, ako samotný zamestnávateľ oznámi takúto zlú správu, lebo odrazu sú tisícky ľudí v horizonte 90 dní bez práce. Kde je plán? Veď ste novinári, predpokladám, že sa na to budete pýtať. Ten plán jednoducho musí vznikať. Tuto už nejde o tom iba, že pomaličky proste sa tu stále hrať na to, že existuje tu nejaký typ status quo. Sme v zložitej dobe. Tá doba, na toto upozorňovali ekonomovia, ja neviem, dekádu, že my máme ten sektor jednoducho veľmi náchylný k tomu, že môže k takýmto rozhodnutiam prísť, tak podľa mňa veľmi adekvátne sa aj z regionálneho uhla pohľadu pýtame vláda, čo plánuješ urobiť. 2,5 roka vládnete, ja žiadny plán, ak takéto zlé správy prichádzajú, nevidím. Ja to skúsim možno ešte zhrnúť. Lebo to, čo naznačuje aj župan Viskupič, a sú to aj informácie, indície, ktoré máme, ukazujú na to, že vláda to podcenila. Že sa o tom vedelo dlhšie a že to podcenili. A to je podľa mňa tá kruciálna otázka v tomto celom. Ak naozaj to premiér, ministri vedeli, že niečo také hrozí a neurobili nič, nekonali, nestretávali sa dňom a nocou s vedením Samsungu, keď premiér toto nemal ako svoju hlavnú agendu, ak každý deň sa nesnažil vyrokovať so Samsungom, aby odvrátil túto situáciu, tak nemá na svojom mieste čo robiť. To je podľa mňa na tom najpodstatnejšie na tomto príbehu a okrem toho, ako vraví župan Viskupič, už mali mať pripravený plán, čo robiť teraz. Toto sa treba teraz pýtať, lebo to nie je zemetrasenie, ktoré zrazu prišlo, ako sme mali minulý týždeň, alebo pred 2 týždňami. To nie je živelná pohroma. To rozhodnutie sa neudialo zo dňa na deň zo strany Samsungu. A toto je dôležité sa pýtať aj vlády, ako sa stará o pracovné miesta našich občanov. Natália Križová, Slovenská televízia. Ja by som tiež na pána Viskupiča mala otázku. Hovorili ste o gulatých stoloch, ktoré sa chystajú a teda aj o dominovom efekte. S akými vecami vy idete na tieto gulaté stoly? Čo máte pripravené? Čo by ste chceli vyrokovať v tejto veci pre váš región, ako ste hovorili, silno priemyselný? Podľa mňa ten rozmer aj regionálny z hľadiska kompetenčného rámca, ja by som bol rád, keby sme aj sektorovo, ako ho chystáme, tak aby napríklad tie rekvalifikačné momenty, tak ako u nás sa realizujú, just transition momenty, alebo teda z programy spravodlivej transformácie. Čiže nemusíme ísť úplne ako keby z bodu 0, ale jednoducho táto situácia môže nastať. My vieme poskytovať vzdelávacie kapacity, my vieme poskytovať to, aby v regiónoch jednoducho sme ďaleko skôr
ako tieto situácie nastali, nakreslili takú tú presnú bodovú vec, že nastáva situácia s odchodom zamestnávateľa, čo treba robiť. Samozrejme, je veľmi dôležité, aby sa to, aj keď je 5 minút pred 12. alebo 5 minút po 12. aby sa to jednoducho začalo. Lebo už nestačí z môjho pohľadu stále a stále upozorňovať na to, že my nemáme ako keby B-čkový alebo plán B, plán C. Čo sa ide diať? My jednoducho nemôžeme stále tu, veľa ľudí sa o tom rozpráva, že odrazu sa zbalia a pôjdu preč. Tak čo bude? Ja nechcem otvárať témy znalostnej ekonomiky pri tejto solo, ale de facto to s tým súvisí. Jednoducho, my tu potrebujeme nie mať ministrov, čo robia to, čo majú robiť starostovia, my potrebujeme mať vládu a ministrov, ktorí robia to, čo má robiť vláda a ministri. A toto ja čakám od vlády. Jednoducho, my tu máme veľký a bazálny problém aj v štruktúre hospodárstva, aj v tom, akým spôsobom máme nastavené kariérne rasty a kariérne vzdelávanie ľudí, tak je teraz deň, lebo tie reči, ktoré sa hovorili alebo malovali tie čierne scenáre, tak oni presne takýmto rozhodnutím nastávajú. A ja sa teda pýtam, keďže sme o tom hovorili dekády, to je otázka od vašej kolegyne, jednoducho my potrebujeme tú odpoveď mať ďaleko skôr. My nemôžeme mať premiéra, ktorý je šoknutý z toho, že odrazu mu niekto oznamuje na tlačovej konferencie otázkou, že prichádza nejaké okresné mesto, nejaký región o tisícky pracovných miest a udeje sa to do 90 dní. Tam má jednoducho presne nastať odpoveď, nie že čakám, či ma pozvú na rokovanie, ale rokovali sme s nimi pol roka. Viem, my sme totižto, ja som zažil tie rokovania, kedy sa o tých podporách pre jednotlivé fabriky, ktoré v regióne máme, z úrovne ministerstva hospodárstva, z úrovne ministerstva financií rokovalo ďaleko v predstihu. Viete, tie benefity, teraz ani mediálne, zväčša sme boli k ním prizývaní, ja ju neviem zaznamenať za posledné 2,5 roka. A preto sa na to pýtame. Ak prebiehali také rokovania, povedzte, zlyhali? To, čo predtým prichádzala podpora, myslím, že v objeme 20 miliónov na nejaké obdobie vo forme daňových úľav, teraz to nebola otázka, alebo ste ich ignorovali, alebo kde nastal problém? Ja by som veľmi rád na to dostal odpovede, preto som hovoril o dominovom efekte, lebo jednoducho naozaj tie koncerny, ak budú jednať takto a vláda sa k tomu takto správať, tak tých správ čiernych môže byť o mnoho viacej. A ja by som bol rád, keby sme tomu predchádzali. Pardon. Ak nie je ďalšia otázka, tak vám poďakujem všetkým veľmi pekne za účasť a budem sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách PS. Majte podľa možnosti ešte pekný víkend. Dovidenia.